Ostroha, to nie je len folklór, to tradície, tanec a hudba, ale to je taká skupina, taká slovenská rodina, ktorá si navzájom pomáha, zdieľa starosti a všetky radosti. Ahojte, voláme sa Folklórny súbor Ostroha z Dublinu. Tancujeme, čapáme, hráme v Írsku, ale aj po svete. Sme originálni. A tešíme sa na folklórnu súťaž Zem spieva. Lebo sme Svetoví! Ja to vidím v Dubline, ale aj cestujeme po Írsku, alebo aj po svete. Boli sme v Paríži. Kanade. Superci na to. Superci. Kanade sme zvolili. Ja som Mirka. Toto je najmladší člen Ostrohy a toto je druhý najmladší. Zatiaľ. Máme priestory, kde skúšame každý týždeň a dá sa s nimi dohodnúť. Je to vzdelávací centrum, dobre hovorím? Áno. Dobre hovorím. Máme radi folklór, niečo nám to dáva. Hlavne nám to pripomína Slovensko, tým, že žijeme v zahraničí. Je to zase taký kúsok Slovenska. V Írsku pre nás, tradície. Tak sa aj začala formovať tá naša rodina folklórna, nie Ostroha? Určite. Veľa, no, ja si napríklad neviem ani predstaviť život tu bez Ostrohy už, napríklad. To je už... No, naplňa nás to. No, vyplňa nám to čas. Baví nás to, robíme to s radosťou. Za chvíľu budeme mať 10. výročie. Robili sa slovenské veselice. Najprv iba s hudbou. Potom sa pridali speváčky. Robili sa rôzne súťaže. Ktorú som jednu vyhral. Yeah! My sme mohli aj niečo aj tu vyskúšať, nie? Zatancovať, nie? Jasné. Môžeme niečo vyskúšať, čo sme sa naučili? Že sa nám to proste tu takto ľahšie žije a potom ťa tak ani domov vlastne neťahá. Lebo máš to malé Slovensko tu v Írsku. Írska, z Dublinu, Ostroha! Poď. Dúfam, že to tam nedáš. Počúvaj, ale tak, že by sa moji rodičia za mňa neambili. Mami, oci, prepáčte. Dieťa sa vedia, tu mám.